Tento víkend priniesol dvoje veľmi, veľmi dôležité voľby. Jedným boli samozrejme voľby do Európskeho parlamentu v celej Európe a druhé boli voľby na Ukrajine, prezidentské voľby. Podľa mňa tie prezidentské voľby v Ukrajine sú niečím, čo sa dá komentovať jedine pozitívne Ukrajincom, napriek tomu, že Ukrajina je pod tlakom akoby skrytých vojenských pokusov o okupovanie východnej časti krajiny, že časť krajiny bola anektovaná. Ukrajina dokázala usporiadať legitímne demokratické prezidentské voľby a zvoliť si už v prvom kole prezidenta, ktorý je prísľubom, že Ukrajinu dovedie k predčasným parlamentným voľbám a teda k obnoveniu legitimity politické moci na Ukrajine. A to je dobrá správa pre celý región aj pre nás. Čo sa týka európskych volieb, tak tam v podstate tých zlých správ je viac ako dobrých. Jedna z tých zlých správ je samozrejme nízka volebná účasť na Slovensku, ale to už sa nedá označiť ani ako euroskepticizmus, to je skôr čosi ako záchvat euroľahostajnosti alebo euronihilizmu. Hoci Slováci sú k Európskej únii ináč nastavení pozitívne, akurát k európskym voľbám asi veľmi nie. Ale Slovensko svojim politickým profilom nie je problém. Extrémna pravica, teda Kotlebová ľudová strana Naše Slovensko, získala len 1,74% hlasov a to je v podstate pre Slovensko dobrá správa. O mnoho horšie správy prišli napríklad z Francúzska. Francúzsky Front National Marine Le Penovej, čo je strana s jasnými prvkami neonacizmu, strana, ktorá sa pokúša dostať Francúzsko preč z Európskej únie, preč zo Severoatlantickej aliancie, strana, ktorá je prijímaná s otvorenou náručou v Putinovom Kremli, tak táto strana získala štvrtinu všetkých hlasov, 25%, alebo 26%, čo kladie otáznik nad budúcnosťou Francúzska ako takého. A Francúzsko patrí medzi dve kľúčové krajiny Európskej únie spolu s Nemeckom, takže osudy Európy to môže nepredvídaným spôsobom ovplyvniť. Podobná zlá správa prišla z Rakúska, kde Strácheho FPÖ malo takmer 20% hlasov, čo je, a to je tiež strana, ktorá nesie úplne analogické politické črty ako Národný front vo Francúzsku. V Maďarsku Jobbik získal takmer 15%, pričom nadpolovičnú väčšinu má strana Viktora Orbána Fidesz, čo je strana tiež s veľmi neštandardným vzťahom k demokracii ako takej. No tých zlých správ z rôznych koncov Európy je viac. United Kingdom Independence Party vo Veľkej Británii získala najvyšší počet hlasov, čo kladie otáznik nad európsku budúcnosť Veľkej Británie. Keby Veľká Británia odišla z Európskej únie pod vplyvom takýchto voličských rozhodnutí, Európska únia už nebude to, čo bola. Proste bude okyptená a bude sa musieť obávať o svoju existenciu ako takú. Skrátka dobre, tieto voľby priniesli celú sériu správ, ktoré môžu znamenať pre budúcnosť Európy prinajmenej ťažkosti, možno aj až hrozbu deštrukcie.